Čaute všetci, moje meno je Samo a vítam vás pri Silvestrovskom špeciáli z Train Simulatoru. A dnes sa teda neprejdeme, ako som slúbil s tou Bardotkou, pretože tá trať Kladské pomezí mi veľmi akože bugovala a nedalo sa ten scenár proste spraviť a opravovať a tak. Proste sa to nedalo, tak som sa rozhodol, že začneme jazdu osobným vlakom číslom 2551. A rozhodol som sa, že vám ukážem aj ako sa tieto stroje nahádzajú, aj keď myslím si, že to už všetci viete. Baterky, rížení, neviem rozprávať. Počkajte chvíľku, ja si vypnem zvuk. Dobre. OK. Dáme si dozadu červené, biele levé, biele horní, biele pravé. OK. Tu si môžeme, to by sa malo robiť, keď sa to načíta, ale môžeme si to spraviť aj teraz, že si dáme čo som chcel. Pomocný kompresor a režim, toto už si môžeme urobiť. Vyklopíme si zrcátka. Dobre. OK, dúfam, že to video nebude sekať, lebo je to je celkom náročný model. Viete ho mať ako vždy v popise. Keby niekto nevedel, tak nachádzame sa na Praha hlavný nádraží, čiže na hlavnej stanici v Prahe v podstate. Číslo vlaku 2551. OK. To je jediné, toto všetko máme v poriadku. Vlastne ja som si tu tieto budovy dával osobitne, pretože nejaké objekty mi na tieto drati chýbajú. Ale až tak to zase nevadí. OK, teraz som vlastne nahodil jízdny řád. Teraz si môžeme vypočuť rozhlas. Krásny, si myslím. Dobre sa s tým vyhrali. Zberače HV, dobre, to už nám ide hore. Môžeme si dať aj, počkaj, ešte nie, keď sa nám nahodí napätie. Dobre, kompresor beží, čiže to je fajn. Tu si dáme asi osvetlenie, aby tí ľudia niečo videli, keďže už máme tak trošku podvečer. VZ-ku. Tak ešte nie, tým pádom. Ešte musíme toto dať do tejto polohy. Toto do tejto polohy, tuším. Poď. A, no tak nie. Ale viem, že keď tú mašinu nahodíte celú, tak potom tá VZ-ka sa nahádzuje bez problému. Môžeme, kým sa nám to fúka, môžeme to zaregistrovať. 2, 5, 5, 5, 1. OK. To si dáme takto. Nie, takto F3. OK, sme registrovaní. Tu asi tieto zrkadla ešte nefungujú, akým asi nevidí nejaký ďalší update na tento model, ale môžeme si otvoriť aspoň okno a pozrieť sa z okna. Tak, nebudeme toho moc vidieť, keď budeme mať takto bez stieračov, čiže stávam na takýto nízky výkon aspoň. Takto občas sa nám to zotrie a už tu máme aj S9 Benešov, čo je naša dnešná linka. Môžeme si otvoriť dvere. No S9 nie je linka, ale nie je turnus, ale jak by som to počkaj, no. No vyskočí to tu, čo som myslel, ale proste S9, ako keby vlaky, že jazdia na tejto trati v podstate, ako keby čo máme my, je S20, čo ja viem, napríklad tie, čo chodia z Bratislavy do Leopoldova, čo sa teraz ten osobný vlak zrušil. Pre mňa to nemalo absolútne žiadny zmysel, ale však to je asi jedno. No, fúka sa nám ten kompresor a ja si tu toto dám takto, aby nám to moc neúčalo. Odchod máme 35 a teraz máme 30, čiže by som asi trochu zrýchlil tento nahádzovací proces. Toto už nám je v pohode, ako som hovoril.
Tu sa môžeme takto pozrieť na tú kabínu ručne vodiča. O chvíľku to bude nafúkané, to som rád. OK, dnes by som sa chcel teda dostať aspoň na Praha Kolovrati, ale presne neviem, že kde nám to vyjde, lebo ešte som si túto jazdu, akože išiel som túto linku asi 1000-krát s týmto elefantom, ale ani raz som akože nejak to nešasoval a nejako som nemyslel, že budem natáčať toto video, keďže to je také, ako keby som sa snažil niečo vymyslieť, lebo sa mi tá trať nejako pokazila, tá čo sme išli s tým pomarančom, tak sa prejdeme s týmto. Okay. Praha Kolovrati, tam by som aspoň chcel prísť teda, že to čítam správne. Tuto ešte, kým sa nám to fúka, môžeme sa ísť pozrieť, tak to tam prejdem. Slušne sa budem snažiť. Kde to som? Je to tuto asi, že? No, tu boli tie dvere. Trošku som to nevychytal, nevadí. Keď to takto normálne vojdem ako cestujúci, tak vidíte klasické fialové sedačôčky. Sa mi celkom páčia. Som sa netrafil. Tu máme prvú triedu, čo v tých našich Janošíkov asi moc nehrozí. Ale keby som prešiel do toho posledného vagóna, čo by som spravil skôr takýmto spôsobom. Alebo nie, vlastne však aj v tomto vám to môžem ukázať, že hop, hop, hop. A tu vidíte, že tu je klasické ako aj u nás, že tuto na konci je takéto. Proste je to úplne skoro to isté ako náš Janošik alebo Pušpulka. Prejdeme okolo strojovne. Budem mať o chvíľku odchod, čiže nejak by som to moc nesilil. Kompresor nafúkaný. Ja si tu ešte dám automatiku. Dneska ideme na automatiku. V mojich videách sme ešte moc na automatiku nechodili. Nastavíme si ťah. Trošku nejako takto. 32. Máme čas, dobre. Ťah máme nastavený. Kapeje, to si radšej dám sem, aby mi to nejak nevyskočilo. Koľko tu je teraz? 40, čiže dáme si prekvapivo 40. Máme to tam, dúfam. OK, to sme všetko vybavili. Toto máme, neviem, prečo sa pozerám hore. Smer máme, reflektor, že by si dáme takýto? Ešte. Zas tak neskoro večer není. Zrcátka by sa mali samé zaklápať, ako som videl. Vyklápať neviem, ale zaklápať by sa mali samé. A ešte bolo by super, keby že ako v Simte, napríklad pri tých nových modeloch, keby sa dalo do tých zrkadiel aj pozerať. Ale myslím si, že je to budúcnosť tohto modelu. 33 o 2 minútky máme odchod. Keďže 35. A budeme dneska stáť aj na stanici Praha Strašnice. A vlastne, lebo preto to hovorím, lebo na tejto stanici už vlaky dnes nestoja. Pretože tá zastávka sa zrušila a niekde v tom mieste je stanica Praha 1, čiže toto je vlastne keby GVD, dajme tomu 2017, alebo tak nejak, že je to ako keby, že iná trasa je už toho osobného vlaku, akože trasa je taká istá, ale chcem tým povedať, že táto stanica sa zrušila a nejaké sa tam aj pridali. Keďže som tak zachytil ako keby, že v Prahe sa snažia spraviť z vlaku ako keby niečo také ako MHDčku, že tie vlaky budú jazdiť akože na veľa staniciach budú stáť a zvezú veľa ľudí, ako keby je to také fajn, si myslím, je to dobrý nápad. OK, chvíľku máme odchod, čiže ja sa iba takto, otvor sa, okno. Okno, prečo nespolupracuješ? Potrebujem tvoju pomoc, OK. OK, nikto. Čiže dvere si zavrieme. Aj okno si zavrieme. A toto si povolíme a môžeme ísť. Som rád, že sa nám podarilo vyjsť presne na čas, pretože
keď som to natáčal, tak akože som, neviem, keď som to natáčal, teraz to natáčam, ale že keď som ako keby jazdil na tomto osobnom vlaku, no tak som, niekedy som prichádzal akože, že som proste nestihol tú mašinu nahodiť za ten určitý čas, ale tak to myslím si, že sa nám teraz nestal. Okay. Tu neviem prečo nemáme kód, ale asi je to normálne. A už sa nám chytil. Keď nasledujúca zastávka Praha Vršovice hneď za týmto zabugovaným tunelom, ospravedlňujem sa. Rýchlo reflektor. Aha. Takýto, môžeme si to užiť s týmto plným reflektorom. Tu v tuneli máme 60, čiže 60. Sa vám potom takto dopredu ospravedlňujem, že vlastne na tomto. Za týmto tunelom ja nemám žiadne objekty, teda nie žiadne, ale proste mám tam málo objektov. Neviem prečo, lebo som všetko k tejto trati som sťahoval a neviem prečo, ale ak by ste mi niekto v komentároch vedeli poradiť, bol by som vám veľmi vďačný, pretože ten feel z tej trate je potom úplne iný, úplne iný. A lepšie by sa to asi hralo, keby... Nechcem vyšúchať až ten stiar zas, na to teraz napadlo. Tak v tomto tuneli je iba 60 a v tom, keď ideme v tom tuneli, sa to zdá, že je to ešte pomalšie ako 60-ka. Ale ideme 60. Tam to môžete vidieť, neviem či to je úplne dobre vidno, ale ak sa pozeráme na to OBS-ko, tak je tam vidno krásne. Okay. Zapínam stierač naspäť, vypínam reflektor. VZ-ka už sa ozvala, zasa je niečo nepáči. Tuto presne vidíte, že vlastne nemám tie objekty. Ale neviem, akože sú tu nejaké, ale aj tak nie je to úplne ono. Ale fakt je to iba v tomto kúsku, čiže nemusíte sa nejak strachovať. Ja som v tomto veľký detailista, že tá trať je pre mňa taká oveľa lepšia potom s tým. Keď v tomto snehu by som radšej brzdil skôr, aby sa nám niečo nestalo. Akože nie, že niečo nestalo, ale aby sme akože stihli to dobrzdiť. Tak to. Tu niekde by som zastavil, nechcem ísť moc ďaleko, lebo vidím, že tu je celkom dosť ľudí a tam vzadu už až tak veľa nie je. OK, zahlasilo nám to. OK. Okienko. OK. Ja si vyklopím tie zrcátka. Nie, toto som nechcel. No, myslím si, že tie zrkadlá nejak nemusíme veľmi hrotiť, pretože... toto. Pretože oni sú, akože nie sú akoby aktívne s tým, čo by mali robiť akoby, čiže... Nemusíme to vôbec hrotiť. Budem sa pozerať takto z okienka. Ok, nastupujte. Vyzerá, že už nikto. Ja si, ak dovolíte, ja ešte trošku takto si to stíším. Sa mi zdá, že nejako hlasno mi to ide. Ok, tak teda ideme. Toto ešte zatvoriť dvere. Teraz ako som hovoril o tej zastávke Praha Strašnice, tak teraz budeme ňou ako keby prechádzať, či budeme tam aj stať, keby som chcel túto pôvodnú verziu toho osobáku ísť, a na tejto trati ešte Praha 1 ani nie je. Ale keby vidí nejaká nová trať, kde je ten 1, no tak by som akože bol celkom rád. Ale na tejto trati som si akože odjazdil celkom dosť, niekedy som tu jazdil s plecháčmi, lebo do tohto, do Benešova u Prahy sa to ešte dá s tými plecháčmi, potom od toto.
Oh, sa mi pletú slova strašne. Od Benešova ako keby k Táboru, kde táto trať končí, tak od Benešova ide ako keby už toto 3-kilovoltová trať. Teda s napätím 3-kilovoltovým. No, čiže je tu, tuším, tu bude 90, či? Áno, 90. Dobre, on to tam môžem namačknúť. Ťuky. Teraz nepočujem, jak mi húka tá VZ-ka, tak prepáčte, že to tak niekedy v poslednej chvíli. Ale zase nechápem, prečo tu nemáme kód. No tak snáď to nejako prežijem. Skúsi ten pohľad asi posunie, aby sme viac videli z tej trati. Čo to môžeme, myslím si, že rozbehnúť, keďže tam bude potom trošku do kopca a to nám zabrzdí, si myslím. V Prahe osobne veľmi rád jazdím, lebo je to ako keby úplne iná atmosféra, ako je v Bratislave na hlavnej stanici, že je to tu oveľa ako keby väčšie, však Praha je dvakrát väčšia ako Bratislava a vlastne oveľa lepšie sa mi tu jazdí aj, lebo proste je to tu také, že proste idem 20 minút a furt som v Prahe, viete. To je to také, jak metro v Tokiu, by som povedal asi. Tak, nechcem to tu asi, že zhodím to už. Zhodím to, lebo hneď tam vidíte zákrutu a už to tam aj bude stanica. Veľakrát sa mi na Praha Strašnice stalo, že som zastavil neskoro. Nechcem, aby sa mi to teraz stalo. Čiže radšej si to pribrzdím skôr, túto vetu som hovoril aj v minulom videu. Však sa nič nestane. Trochu nám to buguje, to sa mi nepáči, ale snáď to na tom videu bude vyzerať lepšie. OK, ideme takou akurát rýchlosťou, že by sa nám to možno mohlo podariť. OK, tak toto sa budem snažiť tak krajšie trochu pribrzdiť. Na tejto stanici vlastne, ako som hovoril, už nič nikdy stať asi nebude. Čiže rest in peace by som povedal, aj keď to bolo asi pred dvoma rokmi alebo troma, to fakt posúdiť už neviem, lebo ten čas beží strašne rýchlo a fakt akože ani si už ja sám si neuvedomujem, že toto bolo jak dávno, toto bolo jak dávno, proste je to extrém, by som povedal. Keď zastavil som, myslím si, že krásne. Kaž tak to nepôjde. Dobre, pohode. Lebo niekedy táto stanica je dosť ako keby zalagovaná, že to občas nefunguje, ale čo. Dosť pekne som zastavil, jak s pravítkom, vidíte, príznačka. Nikto sa so mnou nechce zviesť na Silvestra. Dobre, tak ideme. Keď nikto, tak nikto. To som neviem, či svietil. Samozrejme, ako v realite sa zrkadlá sa sklopujú, teda akože sklopujú, vyklopujú, lebo sa tie zrkadlá používajú, ale ja ich to nepoužívam. Dúfam, že nám to nebude prešmikovať. Trochu zapieskujem. Neprešmikujem. Nasledujúca zastávka je Praha Hostivaž, čo je 15:49. Tu to vidíte. Trochu som sa zasekol, pohoda by som povedal. Inak, aké ste mali Vianoce, sa vás môžem takto spýtať, že či ste si to užili teda, vedieť, ak som vám prikázal si ich užiť. Aj väčšina ako keby takých tých veľkých youtuberov, akože veľkých hovorím, si dávajú takéto ako keby prestávku v januári s YouTubeom, čiže ja to robiť nebudem, ale väčšinou youtuberov to robí, ja si budem radšej v lete.
Keď sa môžem vyvyšantiť na kúpalisku. No. Tu ešte chvíľku je to bez tých objektov, ospravedlňujem sa, ale potom už to bude mega. Neviem prečo je tam akože stoj, ale akože no čudné. A však nejak si ustražím toho živáka pri tom. Tu je 90, čiže pohodka. Mám nejaký mostíček. Ono, tuto je to taká dosť rozkolísaná tá trať. Aj tu budú, potom ako už budeme prichádzať do Benešova, tak tam je dosť akože, nechcem hovoriť, že krivá, ale je, hej, je krivá tá trať. Že zle sa mi na nejaké keby jazdí. Niekedy. Lebo sú tam veľmi nízke rýchlosti. Konečne mi tá červená išla preskočiť. Vyzerá to tak, že asi na tie kolovráti prídeme. Vyzerá to tak. Keď budem sa snažiť asi zase tak skôr brzdiť, keďže... Akože, ale s týmto elefantom myslím si, že oproti pomarančovi sa oveľa lepšie brzdí. Aj keď to nemôžem vôbec porovnávať súpravu s mašinou a ešte s tak starou mašinou. To je nereálne to spolu porovnávať. Som si trochu študoval, že akí elefanti tu vlastne jazdia, ale tak asi všeobecne by som povedal, že asi títo takýto klasický. Toto je presne číslo, neviem aké, ale že títo v tomto nátere, ako keby som ich tu, ako keby z tých videách, čo som pozeral, čo som si čítal, tak títo tu jazdia najčastejšie. Možno dnes to už tak nie je, alebo ako to teda tam je, neviem. OK. Praha hostivaž. Tu sme tiež krásne pod striežkou. Nebude tu na cestujúcich snežiť. Otvorte sa dvere. A, iba vzadu sa otvorili, čiže pohode, aj tak. Vy nechcete nastúpiť? Vyzeráte, ako by ste chceli. Ak nič, no. Jak myslíš? Nikto nikam... Dneska nikto necestuje. Moc som asi nevychytal tú správnu dobu. A tak je to taký piatkový večer, keď si sú všetci na lyžovačkách a na dovolenke. Ale ja si tu vychutnávam šichtu. V train simulátore. OK, teda nasledujúca zastávka je Praha, hostivaž. Čo máme vlastne... A nie vlastne, horní... Ježi, ja som debil. ja iba čítam, čo je tam napísané, fakt. Horní Mnecholúpy, samozrejme. Ktoré tu nemám nahodené v tom systéme, čiže budeme musieť pozerať viac, ako je. A viac, ako je libo. OK, Horní Mnecholúpy sú tu. Pretože ja keď som nahadzoval tento scenár, je to vlastne scenár standard, čiže nie je ten taký klasický, že keby freerom, kde môžete hocičo, čiže som tam nahadzoval všetky zastávky a táto tam, túto som tam zabudol nahodiť, čiže budem musieť tak od oka. Ideme zatiaľ celkom na čas, keďže vidíte, tu je 49 a mám príchod, tam máme tak 52. Možno budeme chvíľku čakať, ale snad to prežijeme. Ja som sa osobne City Elefantom ešte nikde neviezol. Samozrejme, slovenským Janošikom som išiel veľmi veľakrát, veľmi veľakrát, alebo pušpulkou, alebo takým niečím. Ale českým City Elefantom som asi ešte nešiel. Možno niekedy, keď sme boli v Prahe, alebo niekde tam.
ale osobne si to nepamätám. OK, zastávka Praha Horní Mnecholupy. Inak to, strašne sa mi páči, že sú tie hlásenia, lebo je to také niečo proste nové, aj tie jízdne řády, vlastne ja som to nikdy ešte takto nemal pri týchto ako keby súpravových modeloch, keď tých moc teda nie je. Skôr akože tých nemeckých, rakúskych. Okay. Tu vyzerá, že je celkom dosť ľudí. Nastupujte. Už nikto nechcete. Tak, dobre. OK, dvere. Ešte sa nedajú zavrieť. To je tam nejako zalagované, si trochu by som povedal. OK. Nasledujúca naša zastávka bude Praha Uhríneves. Teraz si to môžeme rozvaliť na... Okay. Teraz to môžeme rozvaliť na 140, ale keď to nebude mať žiadny zmysel. Pretože tu máme, síce tu máme 140, ale o chvíľku tam je tá zastávka. Chcel som, že tu máme 90, ale toto je že s vyhražením vzduchových vyprúžení proste. Ale to je už iba pri nejakej poruche. Ale môžem tam skúsiť dať tú 140, či nám to vyťahne dovtedy. Ale 140 si s takouto súpravou fičať je... Cítim sa potom nad tou krajinou ako úplný král. Úplný král. Už tam je 80. A celkom pekne to ide, som myslel, že budem musieť veľa pieskovať a toto, ale úplne v pohodičke. Dobre, zhadzujem. Už by sme to nestihli cez 140, ale aj tak sme to celkom vytiahli. Teraz to musím tak trochu prúčie zbrzdiť. Keďže tu teraz bude koľko? Čakaj, to sa vedá, ešte takto pozriem. 50 na vyhybky. Keď si môžeme udržať, trošku vácej by som dal. Aj veľmi pekne sú spracované píšťaly a húkačka. Teraz ma to tak napadlo, lebo musel som si už stlačiť to Bčko. Húkačka je nejaká takáto. Tá VZ-ka mi to úplne pokazala, nevadí. A píšťala je nejaká takáto. Čiže myslím si, že veľmi urobené podľa reality, keďže City Elephant, Pušpulka alebo náš Janošik majú veľmi akože, takú agresívnu tú píšťalu, mi to tak príde, že veľmi je to také výrazné, by som povedal. A to sa mi aj páči. Že keď počuješ ten zvuk, tak vieš čo na teba trúbi. OK. Som si buchol ho s hodinkami. OK, dvere otvorené. Sa zdá, že sa tu niečo stalo. Potom som si fridol také šmihnutie na tých budíkoch, ale dobre, nič. Iba som slepý. Páči sa mi, že ten sneh padá tak pomalšie. Ja si tu ešte chvíľku ostane. Ďalšia epizóda bude tak o týždeň. Z tohto osobáku, keďže dojdeme až do Benešova. Určite, myslím. OK, už nikde nič. Nechcem tu mať zimu.
Tak si to takto tam vietraň kabíny, ale bude to účať, nechám toto. OK, nasledujúca zastávka je naša konečná zastávka pre dnes. Si myslím, že sme prešli celkom dosť, už teraz máme síce že 30 minút, ale je to v pohode. Musím to prepisknúť. Ja mám rád takéto dlhšie videá a myslím si, že aj vám sa to celkom páči, keďže video s pomarančom už má tiež celkom dosť. Ako to pozorujem. Keď tie zhľadnutia nie sú pre mňa vôbec dôležité. Neviem prečo sa furt nechytáme na ten kód, ale akože až tak to zase nevadí. Tento osobný vlak, ako vidíte, je tak okolo tej 16, či už tak podvečer. Chcel som trochu aspoň trochu nadviazať na ten predošlý diel, keďže v tom predošlom dieli sme som mal naplánované pokračovanie a fakt som aj chcel to točiť, že tešil som sa proste na to, lebo to malo byť fakt dobré, ale bohužiaľ tá trať je strašne proste zabugovaná a nepáči sa mi to tam jazdiť. Nemá to nejaký zmysel potom. Lebo mi to proste padalo na jednu chybu a proste nechcem to riešiť. No. Krásna rovinka nás tu ešte stále čaká. Svištíme si to tu krásne. Je to veľmi akože veľmi pekný stroj, by som toto povedal. Je rýchly, nový, s klimatizáciou, ale ja som zabudol aj brzdiť. Co aspoň uvidíte brzdiace schopnosti tohto stroja, jak nám to rýchlo stiahol dole. Chcel som povedať, že je to môj zámer, ale klamal by som, lebo iba som zabudol začať brzdiť, ale vidíte, že ako rýchlo to vie zbrzdiť. A viem si predstaviť, že ak sa cítia tí testujúci tam teraz, ale však to už je ich vec. Keď si myslím, že to nevadí, že som tak prudko zbrzdil. Agresívne, asi tak ako je tento stroj. Aj teraz by som mohol trochu prúčia, keďže... Okay. Tak. Sa mi neotvorili. Čudné. OK, sme tu. Našej dnešnej cieľovej stanici ešte raz opakujem. Budeme pokračovať až do Benešova. U Prahy. Tu to vidíte. S9, Benešov. Už som to raz hovoril. Dneska sme sa teda prešli s touto 471-tkou, alebo teda City Elephantom. Volajte si to ako chcete. Ja vám ešte teda prajem šťastný nový rok a čaute. Som chcel poprieť všetko dobré do nového roka a chcel by som tak ešte v krátkosti pospomínať ako keby na tento rok, pretože sme z toho dosiahli strašne veľa a myslím si, že tento rok bol akože v rámci môjho YouTube veľmi super a akože som veľmi šťastný, že ste ma celý rok podporovali. Mám nejaké veci, čo by som chcel ako keby tak za ne poďakovať, ako keby, že prvý taký najväčší bod toho bol, že 100 odoberateľov, konkrétne teraz ich je skoro 200, čiže 171. A pre mňa je to obrovitanské číslo. A ešte aj čo bolo 20 tisíc, akože views, ako keby za celý kanál a potom bolo 30 tisíc za celý. A toto mi tam ešte stále svieti a je to fakt, že je super. A ešte bola jedna vec, čo bol jeden rok, že vlastne už rok som bol na YouTube. A som rád, že som s tým YouTubeom začal, lebo je to super hobby a veľmi ma to akože, proste ma bavia točiť tie videá. Je to super a ak to nerobíte, tak to začnite robiť, lebo je to super. A ešte taká druhá vec, chcel by som vám
popriať, aby ste si užili Silvester, keďže jak sa hovorí, aj nový rok samozrejme, keďže jak sa hovorí ako na nový rok, tak po celý rok, čiže užite si to. A dúfam, že budete sledovať moje videá ďalej, samozrejme čísla sú len čísla. Som rád, že ste, že stále tie videá sledujete a že sa vám páčia. Tak teda všetko dobré a užite si Silvestra. Čaute.